Ahojte, sme v lokalite Vyšná Lúra, časť Slivník, vzdialenej len 3 minúty z centra mesta Košíc. Rodinný dom aktuálne prechádza kompletnou rekonštrukciou a je ideálnym domovom pre rodinu s deťmi, ktorá túži bývať v príjemnom tichom prostredí a zároveň vo výbornej dostupnosti do celého mesta. Rodinný dom nám ponúka 170 m2 obytnej plochy. Na prvom podlaží máme priestrannú obývačku, kuchyňu a kúpeľňu s toaletou. Na druhom podlaží máme 3 spálne, kúpeľňu, šatník alebo pracovňu a pod domom sa nachádza ešte garáž. Zaujal som vás a tento dom sa vám páči? Príďte sa pozrieť. Rád vás privítam na obhliadkach. Ahojte.